Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Tak vás zdravím, bratia a sestry, a text, ktorý chcem čítať na príhovor k tejto príležitosti, neviem, či to bude k príležitosti, mal som taký, neviem, či je to pocit, to nie je dobré slovo, ale že by som mal na túto tému hovoriť a dúfam, že je to od Ducha Božieho. Ale to je na vás rozhodnúť, pretože u nás v cirkvi poslucháči rozhodujú, že či vec je od Boha. Áno, že majú to hodnotiť, takže ja to nechcem preťažiť a hovoriť, tak hovorí Pán, ale tak som to prežíval, že na túto tému je treba hovoriť. Nazval som to Ježišovo náboženstvo a je to akýsi návrat k takému úplne akýmsi základom alebo ako podstate toho, čo kresťanstvo alebo biblická viera znamená. Takže niekedy si dávam takúto otázku, že prečo zase základy, prečo niečo, čo je pri podstate, ale potom mi tak dôjde, že písmo v tých epištolách, keď to čítame, tak apoštolovia sa často vracajú k podstate. No ako keby podstata sa dosť ľahko opúšťala. A vidíme to aj v liste Hebrejom, alebo v Pavlových listoch. Takže dúfam, že to nebude niečo, čo vás bude nudiť, alebo si poviete zase začiatky. Takže poďme k textu. Z Lukášovho evanjelia z 5. kapitoly od 33. verša do konca. A tam tá udalosť je hneď potom, ako Pán pozval Léviho, Matúša, potom, čo napísal evanjelium, a farizeo ho kritizovali, že čo ide na taký banket, že tam k tomu Lévimu, lebo to je hriešnik. Hej? Teda jedným dychom sa hriešnici a títo vyberači daní, hej? Vtedy sa volali publikáni, hej? Tak vždy bolo hriešnici a publikáni. To bolo jedným dychom. To znamená, že tí najhorší ľudia, kolaboranti s Rímom, tak Ježiš išiel do takého domu. No a samozrejme, že sa to nepáčilo tým, ktorí držali nejakú spravodlivosť. A poďme úprimní, asi ani nám by sa to nepáčilo. Keby nejaký náboženský dôležitý človek išiel u kolaborantom, čo nás utláčajú. Keby ste pod nejakým utláčateľským národom alebo vojenským režimom a teraz je s ním za dobré, hej, alebo je tam podozrenie, asi by sa nám to nepáčilo. Však predpokladám, že trošku by sme mali byť opatrní a hneď nesúdiť farizeov, len preto, že sú farizei. No, tým nechcem povedať, že mali pravdu. Ježiš mal samozrejme pravdu, ale tá vonkajšia fazóna bola nebezpečná. Hej, proste Ježiš často robil veľmi nebezpečné veci na pohľad, a nám sa ľahko to kritizuje, lebo to máme zapísané a už vieme, čo si máme myslieť. Ale keď do niečoho vpadnete s tým, že ešte to nie je napísané a ešte nie je jasné, že čo je dobré, tak tam plávame oveľa ťažšie či ľahšie. Plávame. Povedali mu, Jánovi učeníci sa často postia a modlia. Podobne aj učeníci farizeov, ale tvoji jedia a pijú. Ježiš odpovedal, nemôžete žiadať, aby sa svadobní hostia postili, kým je ženich s nimi. No prídu dni, keď im ženicha vezmú a vtedy sa budú postiť. Povedali im aj podobenstvo. Nikto neotrhne látku z nového odevu a neprišie ju na starý odev, lebo ináč by ju potrhal nový odev a nová záplata by sa k starému nehodila.
Ani nikto nenalieva mladé víno do starých mechov, lebo nové víno by mechy potrhalo. Vytieklo by a mechy by sa zničili. Mladé víno treba nalievať do nových mechov a vôbec, kto sa už napil starého vína, nemá chuť na nové, na mladé. Povie si, staré je lepšie. Toto je známy text o tých nových kožiciach, alebo ako rohaček máme teraz mechy, nový preklad. Obyčajne sa to hovorí o nejakých štruktúrach, starozmluvných štruktúrach, náboženstvo, uctievanie, tá bohoslužba starozmluvná a zvyky. A Ježiš prináša novú moc, nové vzťahy a väčšinou sa to nové víno alebo tá nová záplata, teda nová látka hovorí o tejto moci. Ja sa tomuto nechcem príliš venovať, skôr sa chcem venovať tým trom typom náboženstva, ak to tak môžeme povedať. Pretože tu máme Jánových učeníkov, farizejských učeníkov a Ježišových učeníkov. Že tu niekto mu povedal, nejakí pozorovatelia, nie je tam isté, že kto to bol. Ako predtým sa hovorí o tých farizeoch, ktorí ho kritizovali, že išiel tam hostiť sa proste s Lévim, ktorý urobil pokánie a chcel nasledovať. A on ho pozval, aby bol jeho učeníkom. No a samozrejme Lévi mal kamarátov, priateľov z tejto branže. No a tí tam sedeli, neznamená, že všetci boli hneď veriaci. No a jedia a pijú, tak nepijú vodu, pili nejaké víno. Nemravím, že boli opití, ale no. A to znamená, že tá situácia bola pre farizeov vážne otázna. A možno, že oni to hovorili. Ale ak to hovorili farizei, tak je zaujímavé, že prečo hovoria o učeníkoch farizeov ako o nich, keď nie o svojich učeníkoch. Takže je možné, že tam boli nejakí pozorovatelia a to je známa vec, že ľudia, ktorí nepatria do žiadneho náboženského hnutia či skupiny alebo cirkvi, už ako to nazviete, no tak nás pozorujú. A teraz tam sú takí a tam sú onakí a títo tak robia a títo tak robia. A teraz tu je niečo nové a čo to ide byť a porovnávajú. Hej. Takže tu máme také porovnávanie. Hej. Tak poznáme učeníkov farizeov, poznáme učeníkov Jánových, no a teraz tvoji učeníci sú akí. Hej. No a Ježiš bráni svojich učeníkov a hovorí, že teda sa postiť budú vtedy, keď bude on vzatý od nich. Hej. Teda zrejme ide o ukrižovanie. A keď je jasné, že kresťanské náboženstvo predpokladá pôst aj dnes, to znamená, že to nechce sa povedať, že v kresťanskom náboženstve, však to máme v kázni na vrchu, hej, že keď sa postíš, tak netvár sa ako pokrytci, že všetci vidia, že si ja sa postím, ja som hladný a teraz všetci vidíte, aký som spravodlivý. Aj keď dnes neviem, či by to až tak bolo zapôsobilo na ľudí, lebo dnes sa zbožnosť príliš nechváli. Hej. Proste keď vidíte niekde, keď vás niekto vidí, že ste zboží, tak skôr vás asi poľutuje, ako vás bude obdivovať. Takže to je trošku z inej kultúry, alebo značne inej kultúry, kde sa zbožnosť a svetosť obdivovala. Možno, že v niektorých kruhoch dodnes to takto funguje, ale musím sa priznať, že v takých kruhoch som sa nepohyboval, kde by sa takáto zbožnosť, taká smutná, vážna zbožnosť obdivovala, akože to je svetosť. Takže to len preto, aby tu nevyznelo, že Ježiš bol proti pôstu nejakým spôsobom, ale v tej dobe, keď on tam bol, tak hovorí, ja prinášam niečo tak nové, že zatiaľ nie sú moji učeníci na to pripravení. A ja, čo chcem dnes ako priniesť, preto som hovoril, že sa vraciame nejak základom, pretože tu by som chcel, aby sme si porovnali postoj k náboženstvu, teda k náboženskej praxi. Hej, teraz mne ide o náboženstvo ako nejaký teologický pojem, alebo ja neviem, aký filozofický pojem, ale proste k náboženskej praxi. Keď je niekto veriaci alebo nábožný, tak niečo v jeho živote je veľmi dôležité. Hej, proste keby sa vás niekto spýtal, v čom spočíva vaše náboženstvo, tak by ste asi niečo povedali. A ja si myslím, že tieto
tri skupiny predstavujú aj v dobrom zmysle isté dôrazy na nábožnosť, ale tieto dôrazy sa dajú zneužiť. A myslím, že všetky tri, dokonca aj to Ježišovo náboženstvo, ktoré jeho učeníci praktizovali, sa dá zneužiť. A preto som hovoril, že chcem k základom, aby sme sa spýtali sami seba, a ja som sa pýtal sám seba na základe tejto úvahy, že teda, ktorá, nazvem to silným slovom, deviácia, teda ktorý odklon od tej centrality Ježišovho náboženstva je mi najbližší. Čo mi hrozí? A dúfam, že to bude užitočné pre všetkým nás. Ak vám to nehrozí, sláva Bohu, ale Biblia väčšinou, teda to tak vidím, že každému hrozí nejaké nie odpadnutie zrovna, ale proste nejaký odklon, ochladnutie, strata prvej lásky, to, čo máme v zjavení, hej, hneď prvý list, Ježišov list, hej, tam máme 7 Ježišových listov, a ten jeden hovorí, že všetko s tebou je v poriadku, ale to nadšenie prvej lásky si stratil. Hej. Takže to si treba strážiť a Biblia nás vyzýva, aby sme práve s týmto na toto si dali pozor. A keď sa pozriete na toto, čo sme tu práve čítali, tak z toho, čo tam pán hovorí, tak práve ide o to, že on hovorí, keď je s nimi ženích, tak sa nemôžu postiť, nemôžu byť smutní. S nimi je ženích. Takže on vlastne celý ten proces vyučovania svojich učeníkov tu prirovnáva k oslave na svadbe. Hej. No a najdôležitejší je tam práve ten Mesiáš, ten, ktorý on prirovnáva k ženíchovi. Samozrejme, cirkev je nevesta, to máme inde, nie no, v tomto mieste. No a keď máte partnera, tak si ho zatešíte. Hej. Proste, my sme ako cirkev všetci manželka, hej, toto nemusíme sexualizovať. Proste je to radosť z partnera. A ten je objektom nášho záujmu, lebo on je dôležitý. Takže všetko je tu kvôli nemu. No ale keď sa pozrieme na týchto učeníkov farizejských, alebo farizeov, tak ak čítame novú zmluvu, tak vidíme, že farizeji, pre nich boli najdôležitejšie náboženské povinnosti. Hej. Farizeji napočítali 613 zákazov a príkazov v Mojžišovom zákone a škrupulózne dodržiavali tieto zákazy a príkazy, s tým, že k ním pridávali mnoho upresnení. Až toľko upresnení, že sa to postavilo proti Ježišovi a on s nimi, ak čítate nový zákon, tak viete, že s ním mal úžasné množstvo problémov. No a teraz, z tohto ja nechcem vybrať len to, čo sa tam dá zneužiť. Dá sa povedať, že to farizejské náboženstvo sa do cirkvi dostalo cez judaizmus a keď čítate list Galatianom, tak v tom liste Galatianom vlastne vidíte tie problémy, ktoré nastávajú v cirkvi, keď sa dá dôraz na plnenie nejakých povinností alebo nejakých zvykov alebo nejakých náboženských zásad. Hej. Takže, ja neviem, keď sa pozriete do listu Galatianom, tak tam išlo samozrejme o obriezku, ale on, Pavol, hovorí, že dodržiavate časy a mesiace a tak ďalej. To znamená nejaké tie židovské povinnosti. A dôjde vlastne k tomu, čo sa nazýva formalizmus. Hej, že sa nepýtame na toľko na to, prečo človek niečo robí, ale čo robí. Hej. Takže ak vám stačí, alebo ak mne stačí, prepáčte, aby som nie na vás ukazoval, sa môžem spýtať seba, ak mne stačí, že ste prišli do zhromaždenia, ale nepýtam sa, čo si myslíte a čo prežívate, tak som formalista. Pretože som si spočítal, no mali sme toľkoto ľudí, hej, bol tam v poriadku. Hej, chodíš do kostola, je to OK. To je jeden možný problém, teda možný príklad takéhoto formalizmu. Ale takých formálnych vecí je množstvo. Hej. Môžete sa spýtať, čítaš si Bibliu? Čítam. Hej.
ja neviem, dávaš príspevky do cirkvi, dávam. Hej. Takže všetky formálne vonkajšie veci sa dejú, ale nejaké tie vnútorné, na to sa nepýtame. No a to bol základný problém farizeov. Hej. Že sa nepýtame na to, že prečo niečo robíme, aký je za tým motív, ale pýtame sa len na to, čo sa deje, či to robím. Hej. No, samozrejme, že extrém je, opačný extrém je, že si povieme, tak keďže nechcem byť farizeom a do zhromaždenia sa mi nechce chodiť, tak tam nebudem chodiť. Keďže nemám lásku k Biblii a nerozumiem jej, nechce sa mi čítať, tak ju nebudem čítať, nebudem sa pretvarovať. Keď sa mi niečo nepáči, tak to rovno poviem a zrazu mám pocit spravodlivosti, že sa nemusím pretvarovať. Tak to je v istom smysle úprimnosť a mnoho ľudí ide touto cestou. Proste cirkev im nič nehovorí, tak to zavesia na klinec. Lenže to je cesta preč od Boha. Byť úprimný s tým, že neverím v Boha, je nie cesta spásy. To je cesta zatratenia. Je síce pravdivejšia a asi nám je sympatickejšia ako farizejská cesta, že ja tu sedím a tvárim sa, že aký som ja zbožný človek, ale vnútri som, ako Ježiš hovorí, obielený hrob, hej, plný špiny a zhnitosti a ja neviem čoho. Tak je to sympatickejšie, určite, zvlášť pre ľudí. Hej. Takže je to sympatickejšie, ale rozhodne to nie je cesta spásy. Takže cesta spásy je, že ak niečo robím formálne a neprežívam to, že nemám lásku k tomu, nerozumiem tomu, nechce sa mi to robiť, dokonca je mi to odporné, tak musím celou silou bojovať o to, aby som toto prekonal. Hej. Formalizmus je cesta vychladnutia. Hej. To znamená, že keď niečo dlho robíte a robíte to rovnako, tak je veľmi normálne, že z toho vyprchá nadšenie. Hej. To je ako keď ste prvý raz povedali partnerke alebo partnerovi, mám ťa rád, tak to znelo nebeskou hudbou a všetky symfónie v tom boli. Hej, ľúbim ťa, prvá pusa. No ale keď to po 20 rokoch poviem znovu, tak nemusí to byť neúprimné, ale asi to nemá tie grády však. A to asi sa ani nedá odsudzovať, lebo také sú emócie a tak žijeme. A pokiaľ za tým nie je pretvárka, tak si nemyslím, že to máme dramatizovať. Ale treba pripomenúť, že Duch Boží je schopný v nás rozvíjať lásku k Ježovi stále hlbšiu. Takže tam nemáme výhovorku. V emocionálnom živote si myslím, že je normálne, že si zvykneme na nejaké spolužitie. Nakoniec emócie unavujú. Hej, pastor, čo hovoríš? Hej, silné emócie vyčerpávajú. Hej. To znamená, ak by sme každý deň mali zúfalo prežívať emočné napätie voči partnerovi, myslím lásku, hej? Nie napätie v zomzmysle, ale proste to, tak asi by sme to dlho nezvládli. Hej. Proste človek si na niečo musí zvyknúť a venovať sa niečomu inému. Ale toto neplatí v duchovnom živote. Ježiš čaká, že naša láska k nemu a naše nadšenie voči nemu sa bude prehlbovať. Že teda ten pocit, ten postoj k ženichovi, o ktorom to hovorí, že nepôjde do takéhoto formalizmu farizajského. Hej. No a to tie nebezpečia, ako som hovoril v liste Galatianom, vidíme externalizmus, hej, teda dôraz na vonkajšosť, zákonníctvo, hej, že teda sú tam zásluhy, hej, proste vykonávať takéto náboženstvo je náročné, vyžaduje istú námahu, tak potom z toho vyplýva a zákonníctvo a potom odsudzovanie tých, čo nie sú ako ja. Hej. Proste ak vo mne sa neustále ozýva súd, hej, nad niekým, kto to inak chápe, inak to prežíva, inak prejavuje svoje náboženstvo, inak sa modlí, ja neviem, inak proste sa oblieka, ja neviem čo všetko, tak sa musím pýtať, prečo mi to vadí. Je to naozaj preto, že si myslím, že
to je nie dobré vo vzťahu k pánovi, alebo to mne vadí, lebo to je nie dobré vo vzťahu ku mne. Rozumieme si? Mi vadí, aký ste, alebo aký si, proste, lebo to som ja a ja som iný, tak čo mňa do toho, aký si, ty, každý je pred pánom. Hej. To znamená, mne má skutočne vadiť, ak mi má niečo vôbec vadiť, je, ak nemiluješ pána, ak vidím, že v tvojom srdci nie je láska k pánovi, tak to mi môže vadiť, ale nie preto, že to vadí mne, ale preto, že milujem pána a že pánovi vadí, čo je na tebe. Takže je tam legitímny prístup v kresťanstve, v cirkvi, k tomu, že sa navzájom môžeme, Rohaček hovorí, napomínať, no, že si môžeme sa povzbudzovať, hej, k tomu, že brat, miluješ pána, alebo ako to prežívaš, ako to nie je zakázané, proste nemôžeme vyrobiť z cirkvi nejakú zbierku individualistov, kde si každý robí, čo chce a nikto nikomu nič nepovie. Len ten motív, prečo ti to hovorím, je rozhodujúci. Či je to motív, ktorý miluje pána, alebo je to motív, mne to vadí a ja to vidím inak. A tam by som si mal veľmi dať pozor na to, lebo ak mám toto súdenie, že mne to vadí, tak to je farizejský motív. No, nechcem povedať, že to je hneď človek farizej, ale o tom to je, čo som dneska chcel hovoriť a chcem hovoriť, že teda to vychladnutie či vyprázdnenie a sformalizovanie cirkvi hrozilo na začiatku, vidíme to v liste Galatianom a aj v liste Hebrejom, proste im stále tam tí autori hovoria, že proste vráťte sa ku vzťahu, vráťte sa k hĺbke, vráťte sa k tomu, aby to bola realita vo vnútri, aby všetko bolo stiahnuté na ženícha, keď použijeme obraz, ktorý tu pán používa, hej, že proste náš život s Kristom je ako svadba so ženíchom. Hej, to znamená, že on je dôležitý a to, čo si on myslí o mne a o tebe, to je dôležité, niečo si ja myslím. Ak mi to dá nejakým spôsobom vedieť, že niečo mu na tebe vadí a ja ti to mám povedať, tak ti to mám povedať, ale nie s tým, že ja som proste napajedený a mne čo vadí, ale pretože to jemu vadí. Dobre, tak to je tento formalistický, potom tu máme ale Jánových učeníkov. Mimochodom je zaujímavé, toto je poznámka na okraj, taká historická, že títo učeníci farizejskí, to boli Mojžišovi učeníci, hej, pretože chceli byť, no, tak farizeji pridali množstvo k Mojžišovmu zákonu, takže to nebol Mojžiš. Hej. Ale tvrdili, že to proste vychádza z Mojžiša. No dobré, ale Mojžiš hovoril o Mesiášovi. To znamená, že v istom zmysle, trošku takom idealistickom, keď prišiel Mesiáš, tak farizejskí učeníci mali sa stať učeníkmi Mesiáša. No, nemohlo ich byť koľko veľa. Ježiš si vyvolil 12. Len vieme, že mal 70 a viacerých proste nasledovníkov. Takže a to boli Jánovi učeníci. Keď hovoríme o Jánových, tak Ján prišiel, aby ukazoval na Mesiáša. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. To znamená, Jánovi učeníci by bolo bývalo normálne, si myslím, toto je trošku historický problém, že či sa to dalo alebo malo stať. Jánovi učeníci mali povedať Jánovi ahoj, tak ukázal si Mesiáša, my ideme za ním. Hej. Však Ján sám povedal, že on musí rásť, ja sa musím zmenšovať a ja som tu preto, aby som ukazoval na neho, nie na to, aby ste za mnou prišli. To Ján tam, myslím Ján, ktorý písal Evanjelium, tak ten to jasne tam opisuje, že Ján sa vyjadril, ja nie som Mesiáš, hej. Toto je on, za ním choďte. No ale tu máme tri skupiny a jedna je učeníci farizeov, pokojne fungujú ďalej. Jánovi učeníci pokojne fungujú ďalej. No a máme Ježišových učeníkov. Hej? Takže to je dosť zaujímavá otázka, taká historická, že Ježiš ani nekritizuje, že prečo sú učeníci Jánovi ešte vôbec na svete. Dokonca ich vidíme ešte v 19. kapitole skutkov, hej? Kde Pavol prišiel do Efezu a našiel tam Jánových učeníkov. Hej? No, takže rozumiete, keď vznikne nejaké hnutie, tak jedna vec je ho ťažko spustiť, ale ešte ťažšie zastaviť. Proste ak máte niečo ukončiť, tak to proste nejde ukončiť.
A ľudia, milujeme tradíciu. Takže keď sme raz uverili na Jána, tak Ján je všetko a môže tu byť aj 20 mesiašov, tak Ján je dôležitý. No. Tak toto by sme nemali mať len preto, že nám je to pri srdci. Ak som ja proste sa obrátil takto a už to dnes neplatí, tak by som mal vedieť, čo je dôležitejšie a nie držať si svoju tradíciu. Lebo to je môj jazyk, to je môj národ, to je moja skupina, to je moja kultúra, proste to je moja cirkev. Tak dôležitý je Mesiáš a nie moja tradícia. No Jánovo evanjelium, teda evanjelium Jánova, tí učeníci Jánovi, tak tí sa pripravovali. To bolo niečo, čo bolo prorocké hnutie a na rozdiel od farizejských učeníkov, ktorí chceli prísne uplatňovať Mojžišov zákon, tak Jánovi učeníci boli zameraní na pokánie. To boli ľudia, ktorí verili, že príde Mesiáš, teda že Ján je prorok a pripravuje cestu Mesiášovi a na to, aby ten Mesiáš našiel národ, alebo teda ľud, ktorý je pre ňoho pripravený, tak oni mali vyznať hriechy a vzdať sa hriechov. Tak to je úžasné. Takže tak ako u farizejov, ako dôraz na povinnosti, je správny. Ja som ukazoval na možnosť nejakých zneužití tých farizejských dôrazov, ale musíme si uvedomiť, že Ježiš neprišiel povedať, že neplňte Mojžišov zákon. Alebo proste povinnosti nemáme. Hej. Proste dôraz na povinnosti na úkor lásky k Bohu je farizejstvo v tom zlom zmysle. Ale láska k Bohu bez toho, aby sme plnili nejaké povinnosti, neexistuje. Jednoducho, to je podmienka, ako sa hovorí latinsky, sine qua non. To znamená, že my lásku k Bohu nemôžeme mať bez, hej, proste bez toho, aby sme prijali nejaké, nazvime to, predpisy správania. Hej. Proste aké a čo, tak máme v Biblii a to je dobrá otázka. Ale ak farizeji napočítali 613 príkazov, tak niekto spočítal v Novej zmluve, ich je ďaleko viac ako 613. Keď spočítate všetci príkazy a zákazy, ktoré sú v epištolách, tak napočítate viac ako 613 zákazov a príkazov. Ale je jasné, že v tom to nespočíva, ale ak ich chceme ignorovať a povedať, ja milujem Krista bez toho, aby som poslúchal nový zákon, tak to vám asi je jasné, že to asi nebude fungovať. Takže keď hovoríme o farizejskom náboženstve ako zneužití, tak musíme dať pozor, aby sme ho nezahodili aj s dieťaťom. Viete, ako sa hovorí, vyliať špinavú vodu aj s deckom. Tak je tam nejaký dobrý základ, ktorý si musíme ponechať, len musíme ísť ďalej, respektíve začať s tým, že milujeme Krista, a nie s tým, že plníme všetky tieto zákazy a príkazy, lebo inak je to zúfale. No ale poďme k Jánovi chvíľu, k krstiteľovi. On teda zdôrazňoval pokánie a to je niečo, čo je dnes žiaľ v hanbe, tak by som povedal. Množstvo, počujete, svedectie o tom, ako sa ľudia obrátia ku Kristovi, ale o slovo pokánie, no, ja neviem, či by som spočítal na prstoch jednej ruky. To neznamená, že nerobia pokánie, ale jednoducho k pokániu sa nevedie. K ľútosti nad hriechom, k tomu, že proste sme zlí a že Boh sa nad nami zmilúva ako nad zlými, ako nad hriešnikmi. Takže Ján, toto je mimoriadne dôležité. Len zase tu existuje možnosť, že príprava zostane prípravou. Ján prišiel, aby pripravil cestu. Hej, to je Izajáša i 40. kapitole a potom to máme Markovo evanjelium, týmto začína. Že počiatok evanjelia Ježiša Krista bol tak, že hej, hlas volajúceho na púšti, pripravujte cestu Pánovu. No tak my môžeme sa pripravovať, až sa upripravujeme k smrti.
Že proste stále sa pripravujeme, stále sa hovorí o tom, že sme hriešní a že proste má pán prísť a pán nám byť milostivý, ale zabudneme na to, že tam musí niečo nasledovať. A nasledovať má to, čo pán hovorí, svadba, že teda mám odpustené, mám to nadšenie. Takže zostávame, ak to tak poviem, čo sa často hovorí, 7. kapitole Rimanom. Ak študujete písmo, tak viete, čo je 7. kapitola Rimanom. 7. kapitola Rimanom je o tom, že keď človek chce plniť zákon, tak zistí, že je neschopný plniť zákon. Hej? A končí to biedný a človek. Hej? Úbohý a človek. Hej? Tam je grécky talaj poros, to znamená beznádejne. Proste je to so mnou zlé. Takže k tomuto vedie seba skúmanie a znovu seba skúmanie je mimoriadne dôležité a znovu poviem to, čo som povedal pri farizeoch, sine qua non, bez toho to nejde. Hej. To je latinský výraz, že bez toho to nejde, bez tejto podmienky to sa nedá. Bez toho, aby sme si všímali Božiu vôľu, nemôžeme byť kresťania. Bez toho, aby sme neurobili pokánie a neurobili nejakú introšpekciu, teda vnútorné preskúmanie, nemôžeme byť kresťania. Ale nemali by sme pri tom zostať, respektíve ani nemôžeme pri tom zostať, lebo kresťanstvo je nie o povinnostiach, ani nie o vnútornom sebaskúmaní, ale o vzťahu s Ježišom Kristom. Čo list Hebrejom 12. kapitole hovorí, že dívajme sa na Krista, dívajme sa na Neho. To spojenie s ním, obecenstvo s ním a radosť z toho, že mám odpustené, že mám ženícha, keď to použijeme ten obraz, že Duch Boží mi osvedčuje, že som dieťa Božie, že môžem zabudnúť na svoje hriechy. Zase to zabudnúť je veľmi nebezpečné, lebo v druhom liste Petrovom je varovanie, že ak niekto nemá tie cnosti, čo tam Peter na začiatku toho listu opisuje, hej, on tam má také, že pridávajte k svojej viere cnosť, odvahu a tak ďalej, až lásku, bratskú lásku, tam ja to z pamäti neviem, ale asi viete, o čo ide. Takže ak toto niekto nemá, tieto kresťanské cnosti, tak hovorí, že je krátkozraký a zabudol na odpustenie svojich hriechov. Takže tu musíme byť veľmi opatrní, keď hovoríme o zabudnutí na odpustenie hriechov, teda na hriechy, aby sme nešli tak ďaleko, že si myslíme, že už o mojich hriechoch sa nikdy nemá hovoriť a ja si ich nikdy nemám spomínať. Ježiš nás učí v modlitbe Pánovej každý deň sa modliť, hej, tam je každodenný chlieb a hneď za tým je odpusť nám naše viny. Hej. Takže každý deň sa modlím, aby mi odpustil. Keď hovorím o tom, že môžeme na to zabudnúť, je, že môžem tak prijať odpustenie, že so smútku prejdem do nadšenia, do radosti. A o tom je Ježišovo náboženstvo, proste, aby sme sa sústredili na personálny vzťah s Kristom. A to mne sa zdá, môžem sa mýliť, a ak sa vás to netýka, sláva Bohu, ale mne sa zdá, že v cirkvi táto radosť z personálne osobného vzťahu s Kristom často chýba, a že u mnohých kresťanov sa vytráca. Sú dôrazy na farizejské, nie v tom zlom zmysle, ale povedzme v dobrom zmysle, dôrazy na nejaké návyky, na nejaké povinnosti, na nejakú zodpovednosť, veľmi dôležité, ale ak pri tom zostaneme, riskujeme, že budeme súdiť iných, čo nie sú dosť zodpovední. Alebo Jánovské evanjelium, čo je dôraz na sebaskúmanie, na smútok, na to, že ja som hriešnik, na vyznávanie, čo znovu je veľmi dôležité a isté, že každý deň máme prísť tým, Pane, odpusť mi dnešný môj hriech. Ale ak zostaneme pri tomto, tak na to je jedno také odborné slovo, ktoré neviem, či vám poslúži, ale ja ho používam. Depersonalizácia. Dlhé slovo. Depersonalizácia znamená odosobnenie. Proste zbavíte svoj vzťah, svoje náboženstvo osobného vzťahu s Kristom a zdôrazníte isté povinnosti alebo sebaskúmanie. Obidve veci sú
extrémne dôležité a bez nich to nejde. Sine qua non, prepáčte, conditio sine qua non, proste podmienka, bez ktorej sa to nedá urobiť. Ale to nie je všetko. Hej? Proste to je potrebná, ale nie dostatočná podmienka. To som z matematiky voľakedy počul, ak tu niekto robil matiku, tak vie, že proste pre isté zákony alebo pravidlá v matike sú isté podmienky, ktoré sú nevyhnutné, ale nie postačujúce. To znamená, ak chceme mať Kristovo náboženstvo, Ježišovo náboženstvo, tak tie farizejské dôrazy a jánovské dôrazy sú nevyhnutné. Potrebujeme vedieť o nejakých povinnostiach, zodpovednosti. Potrebujeme skúmať svoje srdce. 139. žalm. Preskúmaj, Bože, moje srdce a poznaj, aká je vo mne cesta a veď ma cestou večnosti a spravodlivosti. Takže to je, bez toho to nejde. Ale ak tam nie je v jadre hlboký, radostný, nadšený vzťah k Ježišovi, tak niečo nesedí. Buď som to stratil, ale ak som to nikdy nemal, tak sa musím pýtať, že kde si moja duša v oči Kristovi. Hej. To je varovanie, pretože bez osobného hlbokého vzťahu Ježiš nám môže povedať, ja som ťa nepoznal. Hej. Proste on mi môže povedať, že ja, ty si aj kázal, aj chodil do kostola, aj ja neviem, čo si všetko robil. Dobre, to bolo fajn. No ale my sme sa nepoznali. Nikdy sme sa nestretli. Tá radosť, ktorú ja dávam Ducha Svätého, tak to tam to nebolo. A Ježiš, ako vidíme z toho listu, ktorý som spomínal v zjavení, tak jemu na tom hodne záleží. Čo poviete? Tam on chváli toho efeského aniela, či kazateľa, či čo to bol, že si aj prísny, aj dodržuješ veci, aj všetko to veľmi dobre robíš, ale mám proti tebe jedno, že nie si prvá láska, nadšenie, že tam to chýba. No ale ak to chceme mať, tak musíme sa nechať obnovovať. Ja si myslím, že to nejde s tým, že to je ako, že keď rozkážete niekomu, raduj sa. No tak na rozkaz milovať sa nedá. My preto milujeme, že on prvý miloval nás. Takže to naše srdce nedokáže ani vyrobiť radosť, ani vyrobiť lásku, ale môže reagovať, keď ťa pohľadí pán a dáš sa pohľadiť a povieš si, pane, ja som tvoja ovca, čo znamená, som tvoj hlupáčik, potrebujem, aby si ma niesol. Pokoríme sa a necháme sa milovať. Tak keď sa necháme milovať, naša reakcia prirodzená je aj duchovná, že my milujeme späť. My preto milujeme, lebo on najprv miloval nás. Takže prosím vás, toto nemá byť výzva, milujte, ale nechajte sa milovať. Prežite ako Kristus, ako Ježiš je ženích a to nadšenie, ktoré on priniesol a prirodzená reakcia bude naše nadšenie naspäť. Takže to, ako som povedal, je úplne základný kameň vôbec kresťanského náboženstva. Radosť z toho, že prišiel Mesiáš a každodenné nadšenie z toho, že znovu prichádza. A ešte raz, nenechajme si vziať tento centrálny drahokam tým, že budeme sa dívať na to, ako sa plnia či neplnia vonkajšie povinnosti, alebo na to, ako ľudia vyznávajú alebo nevyznávajú hriechy, či robia alebo nerobia pokánie, ale tiežme sa z Ježiša Krista, lebo on je náš ženich a Mesiáš, ktorý prichádza. Tak to prajem sebe aj vám a zakončím modlivou. Pane, chcel som, aby sme si pripomenuli, že ty si naše náboženstvo, ty si najdôležitejší v tom, o čom rozmýšľame, na čo sa tešíme, na čo prežívame. Prosíme, aby cirkev znova bola naplnená tvojim duchom a tvojou prítomnosťou, ako si povedal, že nenecháš nás sirotami, ale prídeš vo svojom svätom duchu. Tak nech to môžeme hlboko prežívať a tešiť sa s tebou napriek všetkým veciam, ktoré odvádzajú pozornosť. Ochraň nás od vychladnutia. Amen.